Ahoj, ahoj, ja som Peťo a toto sú Panda karty. Dnes budem otvárať balíček Series 1 22-23 a box Aluriek takisto 22-23. Jeden z mojich najobľúbenejších rokov, hlavne kvôli tomu, že sú tam rookie karty Jacka Quinna, Owena Powera, ale napríklad aj Slavkovského. Tak verím, že sa nám podarí nejaká pecka, hlavne či už mne do zbierky alebo aj do losovania. Produkty som objednával už vo štvrtok, ale prišli až dnes, keďže tam bol sviatok. Aj keď to je taký sviatok, no ja som pracoval napríklad. Produkty prišli až dnes, takže otváram až teraz. Myslím, že môžeme začať. Začnem balíčkom Series 1. Pearson, Kyra, Martin Nečas, Barkov, Klog, Chris Kreider, Bastien a máme tu čierno-bielu kanvasku. To je pekný hit, škoda, že Blue Jackets, ale hit je to pekný. Dúfal som aj v Young Guns, samozrejme nebudem klamať, ale nevadí. Dúfam, že alurky to trošku vykompenzujú. Tak, teším sa na otváračku Aluriek, keďže je to jeden z mojich najobľúbenejších produktov, respektíve asi najobľúbenejší. A milujem zbierať dúhy, takisto aj podpisy na dúhach, alebo aj rôzne varianty base kariet alebo ruky. Verím, že sa niečo podarí. Začíname alurky. Base ruky je Okotiuk, máme Troy Terry, Nikita Kučerov, Boone Jenner, Filip Grubauer, na Red Rainbow ruky je Dylan Samberg, Color Flow Red Orange Blackenburg, a hneď som trafil podpis Volansky. Tak, je to z tých slabších podpisov, inak dosť Blue Jackets, keďže aj kanvaska bola od nich. Škoda podpisu, ale nevadí. Ideme ďalej. Keďže je slabší podpis, tak možno tam bude ešte nejaká bomba. Verím, že Buffalo, ale uvidíme. Ruky je Karlstrom, tam je Clayton Keller, McKinnon, Garland, Caulfield a tu je Orange Slice, William Nylander, pekná karta. Color Flow je Kaliev a Insert Robin Lehner. Ten sa vytratil z NHL, ale brankár to bol perfektný, kým chytal. Tu je ešte raz Orange Slice. Ruky je Abrucis, Roslovic, Svečníkov, Kyle Connor, Bowen Byram, Sam Bennett na Black. A čo je za ním? Color Flow, Icy Monta. A ešte Matt Boldy na Runways. Tak, to je celkom v pohode insert. Ak som dobre videl, tak tu bude Gold Glitter Bomb, tak uvidíme. Ruky je Sogard, teraz bol inak v Spiskej za Dánov, nastúpil v bránke. Alexander Barkov, Lukas Raymond, Jegor Šarangovič, Dylan Larkin, tak na Red Rainbow je Chris Kreider, Color Flow je Matthew Tkačuk, ešte za Calgary a Sean Couturier na Gold Glitter Bomb, limitované za 199. Tie sú krásne, no, škoda filky, ale nevadí. Ruky Matt Boldy, Moritz Seider, Elias Pettersson, Jake Allen, Alex DeBrincat. Na Red Rainbow Oliver Bjorkstrand, čiže znova Columbus. Color Flow je Jakub Galvas, takže česká trefa. A ešte na Green Blue, takže z tých lepších Color Flow. A Mike Bossy, legenda na All Time Allure. Karta je krásna. Ruky je Meyer, Matt Duchene, Brock Nelson, Mitch Marner, Jonathan Marchessault, na Black Rainbow je Lukas Raymond a Kaliev aj na Color Flow, na Yellow Green a Cam Talbot na Blockers. Pekné inzerty, no. Presne preto mám rád alurky, bo inzerty sú krásne, karty sú nádherné, či už dúhy alebo rôzne variantky. Ešte máme 3 balíčky, zatiaľ žiadne Buffalo klasicky.
Na ruky je Koliačonok, Jeremy Swayman, Leon Draisaitl, Quinton Byfield, Cam Atkinson. Tak na Black Rainbow je Moritz Seider a Lukas Reichel na Color Flow a Iced Out Jonathan Marchessault. Tento izer mám tiež veľmi rád. Rookie Jack Quinn, neuveriteľná karta Buffalo. Samozrejme, že už mám 100 krát, ale aspoň niečo. Andersen, Sam Bennett, Adam Henry, Trevor Zegras, Lukas Reichel aj na Rookies Black Rainbow, Alex Newhook na Color Flow a Check Please Brandon Duhaime. Tento insert si nevybavujem, sa priznám, ale je pekný a ďalšia karta pre Minnesota. Posledný balíček. Už nečakám žiadne veľké prekvapenie. Mulverer na Rookies, ďalší Rookies je Marčenko, znova Columbus, prekvapujúco, Patrick Kane, Dylan Cousins, Bejska, to ešte asi nemám, sa priznám, tak aspoň niečo, Brady Tkachuk, Alexander Barkov na Black Rainbow, Robin Salo na Color Flow a posledný insert Game Steals, Troy Terry, karta krásna, škoda týmu. Dobre, ďakujem pekne za pozornosť. Samozrejme klasicky, ak sa niekto chce zapojiť do losovačky, tak verím, že už pravidlá poznáte. Ak nie, tak mi kľudne napíšte a prejdeme to. Znova sa Buffalo veľmi nekonalo, ale tak nevadí, aspoň som si otvoril moje obľúbené alúrky. Už som sa veľmi tešil na otváračku, priznám sa, že naozaj som sa už trochu triasol, kedy mi prídu karty. A verím, že sa uvidíme pri nejakej ďalšej otváračke. Ďakujem všetkým za pozornosť, za to, že pozeráte videá a zapájate sa do losovačiek. Čaute.